Ja tu máme ukázať moje servery, ale iba taký, kde mám tajnú miestnosť a je to ináč, toto je iba krátky. Tak to ešte nedojel ani na žovníčok. Mám tam server, ktorý vyzerá to tam ako reálno v Minecrafte, takže idem vám to ukázať. A tam budem mať kravičky. Malé ja. Takže ľudia, je to fakt. Môj brat tiež natáča, takže Ty kokso. Ľudia, ak ma nepočujete, tak si dajte hlas. Tak som napísal, že ja jedem M. A dajte rozhodne môjmu bratovi like, odber, volá sa, jak sa voláš Maťo na YouTube? TV Martin IT. TV Martin IT. Dajte mu odbery, odberajte ho. Aby mohol dostať aspoň jeden YouTube button. To je za 100 000, more. Ježiš. To bude mali 3 roky. Tady dostal už veľký zlatý. Áno, ale on natáča koľko? 12 rokov. Asi Mister dostal zlatý za 1 milión. A ja si Mister jak dlho natáča. Od roku 2000, neviem koľko. 0. Koľko má vôbec asi Mister roku? Ľudia, tu som mala reklamu, takže vás to nemuselo dúfam zaujímať. A to rozhodne je dobré, keď tu počujete nejaké tie onné záhorácké, tak čo záhoráci a čo Slováci. A je to tu fakt fajn. A to bude mať akože moje ovce, nie kravy, ale ovce. Dám sa niekde trepe iba na želničok, takže... To koš, ak sa nenabúral. Elo! Keby si tam dal pripočať tam a... Elo! Nie. Ja musím to mať otvorené. No myslím, že je zapnuté natáčanie. Ty bus expo. Bus expo, ty hluchý. Ešte len on je taký hluchý. Tak to si tu dám. Jarere. Ja idem proti tmeni. Idem sa sem odparkovať. Opa. Aj som to ubrzdil. Ja nám to idem do menu. A začína sa to tak, že musíte ísť vyberete autobus, ale ja nechcem ísť tu, takže neviem, či ak mám ísť spátky. Čo mám na to rečení. Si zapím proste. Ale ja idem chcel s Leonem je dispečer. Ale... Ja mám... Počkaj, ja si chcem kúknúť toto. Nie, snad nie. Si tam bouchal a on trospy. Toto svetlejšie. Ja si dávam túto dodávku, Leon má tú červenú. Sú to dve istaké autá, akorát ináč vypadajú. Takže tak. A maximálka je 257. Ja na Leona ideme. Ako si to ledáme. Si zoberiem tieto dva bloky. Tie si dám tak. Aby som tu mala peknejšiu tú posteľ, vybavenejšiu. Vypostím, aby nič nebolo.
že niečo v predmestí, ne? Nie. Normálne, že niečo Teraz idem na Zebnicu. Zebnicu. v predmestí. Teraz sa mi tam Ja povedali. zoberiem Dobre, poďte farbivo. Zebničo v predmestí. Teraz mám nejakú kamier. Ja nemám piču. Takže halo a A máš to. To vypína. Kurva. A ja musím potom začať od toho. I ľudia, akože ste decka nepočuli, ani vy ľudia, nepočuli ste nič, žiadnu nadávku. To je, ne, Jakú hru na to, co grafik? Ja sa pripojím na tebe. ne, ja robím svoj. Leon, ale nechod ke mne do práci místnosti. Ty si na telefóne. Jo, a nerožínaj. Prečo? Hasni. To lepší, že? Jo. Tak toto je lepší. Jo, prepáč, že si. Co robíš? Nekúka sa z tvojho telefónu sem. Robím si svoju tajnú místnosť. Vybavujem. Ty si fakt, ale... Pomoc z prírody na nádchu a podráždené. Prepájam sa. Ale nechoď ke mne. Dobre? Lebo budeš mŕtvý a dám ti ban. Milujem ťa. Happy. Nalito. Nalito. A ja tebe. Milujem ťa. A ja tebe, ale nemôžeš robiť zle. No. Nejedz ten dort. Teraz. Nejedz ho. Ten je potravený. Ha? Prosím, upíru. Ne. Daj to tam naspäť, to drevo. Lebo to poviem Mačovi. Počkaj. Nebudeš... Nekúkaj sem do telefónu a nejdeš ke mne. Nejdem. Pojď. Keď pripoješ, tak si mŕtvý. Ja som sa dávno pripojil. Ale jak pôjdeš dole, tak si mŕtvý. Ja budem iba hore. A nebudeš u mňa. Viete, jak sme natáčali tie hlavy, ktoré sú. Tak ľudia, toto bolo konec videa. Na budúce vám za to zase doukazujem. Tak čauky, miauky, ahojky. Lovy.